Zdravím. Máte tu, prosím vás, nejakú voľnú izbu? A čo tak neskoro? No, nestihla som odcestovať. Pán doktor, kde je moje dieťa? Čo sa s ním stalo? Máte krásneho chlapca. Ale bola som len v 7 mesiaci. Ale veď ho nechaj. A to má byť nejaké prefíkané, alebo jednoducho sedlácké? Frajera máš ako dlho? Už 5 rokov. A čoskoro sa asi budeme brať. Bože, už mám dosť tých tvojich blbostí. Ale veď povedala iba, že ide so mnou do kostola. Ja nechápem, prečo to muselo vyvolať taký neuveriteľný výbuch. Ľúbezné? Ľúbezné. To je krásne, keď niekto rozpráva takto pekne ireči to po slovensky. No tak ja neviem inak rozprávať. Balil ma v bare. Potom ma išiel odprevadiť domov a nechcela som s ním spať. Tak ma kúsok od domu znásilnil. Bránila som sa, ale on bol silnejší. Videla som ho iba raz a celú dobu mi čumel na prsa. Nič mi nepovedal. Ty sa usiluješ pochopiť ženy, ale ja ťa len metiem a metiem. A nadávky už nepomáhajú ani